My sme nositelia civilizácie. My sme ten druh, ktorý pozdvihol túto planétu. Každý vie, kto ma pozná z môjho okolia, ľudia, ktorí so mnou vyrastali, že ja rasista nie som. Ktorých primitívna kultúra oraz viara nemôžu rovnať s našou kresťanskou kultúrou európejskou. Každý z nás vidí, že Slováci dnes populačne vybierajú a sú vytláčaní z vlastného územia európske sa dožiacimi asociálnymi cigánskymi parazitmi. Ja som rasista. Som hrdý na svoj pôvod, na svojich predkov a som hrdý, že na mňa položili mnohokrát život. Sú to obyčajní teroristi, hlásia sa k násiliu. V západných štátoch tieto antifašistické organizácie, aspoň tak sa volajú, páchajú násilnosti, útočia na ľudí, podpaľujú auta, rozbijajú výklady a každý, koho oni označia za fašistu, to znamená každý, kto nemá rovnaké liberálne šialené myslenie ako oni, tak toho zmlátia, toho napadnú, toho prepadnú, 10 na jedného, tak ako to oni dobre vedia. Ale my sa im dostavíme, my nemáme strach z týchto extrémistov a uchránime Slovensko národné a kresťanské. Kto je ten extrémista? Kto je ten, kto šíri nenávisť? Či politická strana, ktorá je riadne demokraticky a legitímne fungujúcou parlamentnou stranou, alebo dáv svetovaných fašistov? Áno, sú to ľudské bytosti, ale otázka znie, sú takisto geneticky vybavení ako my? Môžeme povedať Belochovi, že je rasista, len pretože je inteligentnejší a dokázal vybudovať toto obrovské impérium? Taktiež nemôžeme! Aký rasizmus? Dve rozličné rasy, dve kultúry, dve náboženstva nikdy nemôžu spolužiť. Nikdy! Naši drahí a milí židovskí spoluobčania, na stráž! Na stráž! Na stráž! Slovensku bolo slovenské, Slovensku bolo kresťanské a Slovensku bolo biele. Čiže spájať budúcnosť Slovensko s nejakými prvkami neonacizmu a podobne je absolútne nezmyselné. Nádherný a vydarený pekný biely deň. Venujem Igorovi Šintrovi a všetkým národno-socialistickým organizáciám v celom svete.